Dobré ránko prajem všetkým. Dnes mám u seba nového ďalšieho hostia. Je ním pán Julius Šabo z MB Panonská. Julius, ahoj, rada ťa tu vítam. Ahoj, pekný deň. Rada by som v úvode povedala, prečo vznikli vôbec tieto moje CEO Talks. Ja som robila vyše 15 rokov v banke. Starala som sa o klientov, ktorí boli naozaj že inšpiratívni, zaujímaví, malé stredné podniky, ale veľké korporáty. A práve ich zaujímavé príbehy ma priviedli k tomu, aby som vám povedala čosi viac o týchto firmách. A teda ja sa dozvedám naozaj, že kopec zaujímavých informácií a myslím, že tieto by boli taktiež užitočné aj pre vás. Takže preto vznikli tieto moje CEO Talks a každýkrát si volám raz za mesiac nového hostia. No a dnes je ním teda Julius. Julius, teda ďakujem ešte raz veľmi pekne. A Julius, keby si nám v skratke povedal, že čomu sa venuješ? MB Panonská si niečo evokuje, ja som to na schvále nechala aj takéto skratke, ale povedz, čo robíte. Tak posledných 36 rokov sa venujem značke Mercedes. A začali sme v roku 1990, začal som u pána Andreja Glaca na zastúpení Mercedesu najprv v Bratislave, potom neskôr to bolo Slovensko. Postupne sme krídla roztiahli aj do Čiech a do Maďarska. Robili sme najprv len Mercedes, potom pribudli ďalšie značky, takže na konci mojej kariéry v spoločnosti Motorcar to bolo skoro 15 značiek. Robili sme servis, robili sme predaj vozidel. Takže celý život s autami. Tak v podstate robím to, čo ma baví. Áno, to je veľmi pekné. Toto aj ja rada hovorím, že keď človek robí to, čo ho baví, tak to je asi to najkrajšie, že nechodíš do práce z povinnosti. Nie? Áno, aj ja plus som zistil, že ja som sa po otcovi začal venovať stavarine, ale popri tom aj môj otec bol vlastne vždy prepojený nejakým spôsobom s automobilovým športom. Dokonca to došlo tak ďaleko, že v 68. roku s kamarátmi založil takú spoločnosť Drudop, ktorú možno, že si niektorí ešte aj pamätajú z dávnych čias. A počas až svojej kariéry, pretože otec už nežije, dlhšiu dobu som sa dozvedel od ľudí, ktorí s ním spolupracovali a mali v tej dobe na začiatku dílerstva, že ako trojročný som behal po stavbe autoservisu, takže pravdepodobne to ma ovplyvnilo v tom mojom živote a baví ma to dodnes. Hej, super. A ja by som ešte aj všetkých vyzvala, že už nám tu píšu niektorí komentáre, že nás našťastie počujete a vidíte, takže to sa teším. A píšte nám kľudne otázky na Juliusa. Budeme mať v závere 10-15 minút čas na vaše otázky, takže kľudne ich píšte. Ja ich tu zosumarizujem a potom budeme odpovedať. Julius, no ja fungujem tak, alebo Julo teda, že ja fungujem tak, že väčšinou sa rozprávame aj o LinkedIne, nejakých 15 minút, lebo to je tá taká moja hlavná téma. A ja vidím, že ty si aktívny, pomerne často publikuješ na LinkedIne, lebo teda u nejakých tým C-level ľudí alebo majiteľov firiem to nie je zase úplne bežné, že u nás sa to tak viacej dáva iba stále do povedomia. A pozerali sme si ráno, že ty si prišiel na LinkedIn v roku 2007, alebo si založil profil. A ako sa ti tu páči na LinkedIne? Alebo že čo je dôvod, že si tu aktívny? Tak myslím si, že v rámci sociálnych sietí je to jedna z možností, ako použiť profesionálnu sociálnu sieť na vyjadrenie nejakých svojich myšlienok, možno, že dať von informácie, ktoré za normálnych okolností sa ťažko šerujú, alebo veľmi ťažko sa hľadá spôsob, ako ich vyjadriť pre väčšiu verejnosť. Tam je to vždy o tom, že keď máš určitý počet sledovateľov, ktorých ten obsah zaujíma, tak tie dáta, ktoré vieš získať, a to v tomto prípade nie len o tom, čo dávam von, ale aj čo si viem prečítať, ten LinkedIn je veľmi fajn zdrojom profesionálnych informácií. Čiže chodíš na LinkedIn aj z toho dôvodu, že si čítaš teda informácie od iných zaujímavých ľudí, áno? Tak je na Slovensku tých, ktorí zverejňujú príspevky, je medzi nimi veľa takých, kde keď človek tie ich myšlienky číta, na jednej strane
získaš trošku prehľad, povedzme, o ekonomickej situácii, o tom reálnom dianí v krajine, o reálnej nálade v krajine, ktorá je veľakrát dôležitá na to, aby si sa správne rozhodla, plánovala do budúcna, čo s firmou, čo s aktivitami. A takisto proste niektorí tí profíci v tej svojej oblasti dávajú takisto dáta, ktoré inde nenájdeš a nie sú skreslené rôznymi bulvárnymi úpravami alebo tým, že proste dnes noviny alebo mám veľmi rád podcasty napríklad, ale vždy je to proste z toho pohľadu toho novinára upravené podľa toho, čo on pokladá za dôležité. A nie je to už priamo informácia, ktorú môžeš potrebovať. A ja som si aj všimla, ja aj ukážem taký prehľad z tvojho profilu, ako to u teba teraz vyzerá. Ale že veľmi mne sa páči, akým štýlom píšeš a vyzerá to, že si píšeš všetky príspevky sám. Či pomáha ti s tým niekto trošku? Tak mám dceru, ktorá mi pomáha trochu s tou štilizáciou a s tými úpravami. Takisto profesionálne spolupracujeme ako firma s agentúrou, ktorá sa LinkedInom zaoberá. A myslím si, že z toho proste vzniká taký sumár toho, čo aj postujem a kde si proste sa snažíme využiť v maximálnej možnej miere tie informácie aj k tomu, aby sme informovali o tom, ako sa pozeráme ako firma na to, čo sa dnes deje napríklad v elektromobilite alebo to, čo sa deje s autami celkovo. Je to ideálne miesto na komunikáciu takýchto vecí. Som rada, že hovoríš, že LinkedIn ti príde práve taký profesionálny alebo že aj hodnotný z tých informácií, že si tam vieš dočítať aj také nejaké celkové dianie, čo sa deje na Slovensku alebo to, čo ťa zaujíma. Lebo je tam taký mix rôzne, ľudia majú na to také rozličné názory, že či sa to z Facebookováva a tak ďalej, ale ja stále hovorím, že vie si tam človek nájsť aj to, čo potrebuje, si to nejako vie vyselektovať. A ja len ukazujem teraz aj, ako vyzerá asi tvoj profil teraz, aby ľudia vôbec videli, že ako ťa vedia nájsť a prípadne sa s tebou spojiť, keď by chceli. A aj tvoje príspevky. A ako som hovorila, že mne sa páči, že píšeš to tak nejak osobne. Ja mám pocit, ako keby si sa tomu venoval naozaj, že sám, že to je také prirodzené a že striedaš tie témy. A jedna bola aj pre mňa zaujímavá, že ste vyhrali nejaké ocenenia za najlepší servis a ešte autoservis roka. Áno, tak, najlepší servis, hej? To je to, čo sme získali minulý rok. Áno. A darí sa nám v tejto oblasti vzhľadom na nastavenie nielen moje, aj mojich kolegov, že na to, aby firma, ktorá robí obchod s autami, mohla predávať, tak potrebuje poskytovať ten najlepší servis. A to je za mňa základom toho, aby si, povedzme, v kategórii luxusnej triedy, ako je Mercedes, ľudia aj kupovali, lebo oni si s tým autom kupujú aj tú bezstarostnosť alebo tú ľahkosť toho bytia s autom, pretože ako náhle máte auto, ktoré vás začne trápiť, oni sú vlastne všetky auta dobré na začiatku. Niektoré sú komfortnejšie, niektoré sú menej komfortné, niektoré sú bezpečnejšie, niektoré menej, ale ten vtip začína a celá vec sa začne riešiť, ak nebodaj zastanú nejaké problémy s autom. A my sa snažíme aj bežný servis robiť pre zákazníkov čo najkomfortnejšie a pokiaľ nastanú problémy, tak na to, aby ste boli zoservisovaní a bolo vám pomožené ako zákazníkovi, u nás nepotrebujete volať mňa. Mám kolegov, ktorí hľadajú riešenia a to je podľa mňa to najdôležitejšie v tomto našom biznise. Áno, a je dôležité vedieť sa spoľahnúť na kolegov, že máte dobrý tím, mať dobrý tím, tak. Tak ono je to tak, že v princípe firma, ako je naša, má také 3 základné asety. Ten jeden asset je tá samotná budova, ten priestor, to, ako to tam vyzerá. To vie spraviť každý, potrebujete na to peniaze. A s peniazmi sa dá urobiť možno aj niečo lepšie, ako je to naše. Hlavne, keď sa stavia niekde na zelenej lúke, tak sa dá postaviť dnes. Čo si vymyslíte? A druhý taký asset, ktorý je strašne dôležitý, sú zákazníci. To znamená, že máme
za tie roky. Je to spústa vzťahov, je to veľa kontaktov ľudí, ktorí proste sa na nás spoliehajú a sme pre nich ten partner aj v obchode, aj v tom servise. A pre nás je vždy najlepšie, keď zákazník možno si to prvé auto nekúpil ani u nás, ale potom, keď chodí do servisu a je spokojný, tak to ďalšie rozhodnutie spraví potom už u nás a kupuje na základe tej dobrej skúsenosti v servise. A tretí, za mňa ten najväčší asset, ktorý firma má, sú ľudia, ktorí pre tú firmu pracujú. A tam to je tak, že keď máte ľudí, ktorí sa netešia ráno do práce, tak tá služba aj tak vyzerá. A naopak, keď sa tešíte na svojich kolegov, keď ráno sa zobudzate s tým, že fajn, zase idem do roboty a budú tam tí milí kolegovia, ktorých mám, tak aj ten celý prístup a postoj k tomu, čo človek poskytuje počas dňa, vyzerá úplne inak. A toto je niečo, kde sa snažím, aby sme naozaj excelovali a aby moji kolegovia boli veľmi spokojní, keď sú u nás zamestnaní. A vďaka tomu máme asi aj najlepších ľudí v branži široko ďaleko. Čiže ako keby ocenenie aj to najlepšie autoservis, tak to je také zadozučenie, že vlastne aj kolegovia, všetko u vás tak funguje nejako ako jeden celok, že? Tak je to denná práca všetkých mojich kolegov. To je o tom, že proste stále hľadajú riešenia, stále hľadajú zlepšenia, stále hľadajú. Máme dnes digitalizáciu vo veľkom. Mám kolegov, ktorí sa starajú o to, aby sme používali tie najnovšie systémy. Mám vedúceho servisu, ktorý robí naozaj úžasnú prácu s tým, ako zavádzame tie najnovšie možnosti, najnovšie systémy, ktoré Mercedes ponúka. Prípadne si to vylepšujeme o svoje veci. Mám kolegov, ktorí sami si navrhli, povedzme, v príjme do servisu lepší postup, kde pre toho zákazníka je to komfortnejšie. A dneska vlastne profitujeme aj na tom, že na rozdiel od mnohých iných servisov, proste príjem do servisu, to, že vôbec do servisu musíte ísť, to ako zákazník nechcete. A keď to vedia urobiť tak, aby to bolo rýchle, príjemné, tak vlastne zákazník je minimálne už na začiatku spokojnejší, než keď niekde musí stať tretí v rade, pozerať sa cez chrbát ďalších zákazníkov na technika, ktorý sa podľa neho zabáva niečím úplne iným, ako je on. A hlavne v tom luxusnom segmente toto je strašne dôležité, aby tam bol dobrý pocit. Určite. Hej, lebo človek má pocit, že ako keby, že niečo si platí, tak chce aj, aby ten servis alebo všetko okolo toho bolo možno o niečo ešte level, že plus navyše. Každý náš zákazník, každý zákazník na svete, kohokoľvek, si zaslúži byť v centre jeho pozornosti. A toto sa nám aj vďaka takémuto prístupu darí o trochu lepšie a ja to vidím hlavne na tom, že tie hodnotenia, ktoré potom aj dostávame od zákazníkov, rezultujú aj do takého výsledku, ako sú tieto ocenenia. Super, tak to verím, že potešilo. Ešte prebehnem, že aké tam máš príspevky. Ja som vybrala také niektoré, že máš naozaj že slušné dosahy, musím povedať, že pekné čísla, aj ľudia sa ti veľmi, veľmi radi zapájajú. To rada vidím, lebo nie je to zase úplne bežné, že aj keď niekto ten majiteľ, konateľ firmy dá niečo von, tak jasné, že musí si v úvode spraviť tú svoju komunitu a vôbec, že ľudia k tebe radi prídu a dajú nejaký komentár a like. Takže mne sa to páči a mňa potešila aj jeden špeciálny príspevok, že si porovnávala, alebo že ľudia sa ťa pýtajú, že či ste hľadom konkurencie, alebo že Hedin a vy, že či to je vlastne jedno, alebo oni vám predávajú, vy im, alebo ako. Toto ja musím povedať, že veľmi oceňujem, že niečo také si sem vôbec dal, lebo nie každý by asi dal takúto vec verejne von, tak to sa mi kvitovalo. Tak toto bola taká špeciálna vec trošku, lebo v zásade v tom, ako funguje Mercedes na Slovensku, majú ľudia chaos od začiatku. A my sme založili spoločnosť v roku 1990, bol to motorkár, tam prevažný majiteľ, 90% majiteľ bola rakúska rodinná firma Wiesenthal a pán Glac tam bol 10% podielníkom. A
v nejakom období v roku 2003 pred vstupom do únie prišli Nemci, dali nás firmu rozdeliť, lebo bežne v Európe majú import vždy priamo Mercedes a takéto firmy ako my robia bežne ten retail ako taký, čiže sú predaj, servis na konečného zákazníka. U nás tá situácia bola špecifická, lebo sme boli ako firma veľmi úspešní na trhu, a dlho sme boli potom ešte jediná spoločnosť Mercedes na trhu Mercedesu v Európe, kde sme predávali toľko ako hlavná konkurencia Audi a BMW dokopy. Aha. Všade v Európe si ten podiel väčšinou šerujú, sú radi, keď sú na prvom mieste a u nás toto bolo tak. Čiže sa stalo to, že Andrej bol prezidentom spoločnosti Mercedes-Benz Slovensko, čo bol importér, a ja som od toho roku 2003 riadil skupinu dílerskú. Mali sme 25 spoločností na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, ktoré robili retail, ktoré robili predaj a servis aut. Toto bolo do roku 2019, kde Andrej odchádzal do dôchodku z importu ako najstarší prezident alebo najstarší manažér Mercedesu na svete. Prišli vlastne už Nemci do vedenia tejto spoločnosti a tá spoločnosť robí import. Čiže na Slovensko dováža Mercedes priamo svoje vozidlá prostredníctvom spoločnosti MBSK. A spoločnosť Motorcar bola normálnym dílerom, ktorý mal 95% podiel na slovenskom trhu Mercedesu. A to sa samozrejme nepáčilo, lebo tá konkurencia oživuje obchod. My sme vtedy predali podiely na niektorých spoločnostiach na Slovensku do rúk našich partnerov, ktorých sme mali. A potom v roku 2020 som aj ja požiadal o odkúpenie jednej malej spoločnosti, čo je vlastne MB Panonská, majiteľov, kde som vlastne od toho okamihu začal byť ako keby konkurenciou svojej vlastnej matke v rámci Bratislavy a okolia, kde teda sme aktívni. A veľa ľudí to malo stále pomýlené a mysleli si, že Motorcar je importér. Neskôr, keď spoločnosť Hedin odkúpila Motorcar od rakúskej rodiny, tak si to stále plietli a myslím si, že bolo treba dať nejakým spôsobom na vedomie, že máme vzťah úplne rovnaký s Mercedesom, aj spoločnosť Hedin, aj my ako MB Panonská máme takú istú zmluvu a našim dodávateľom nie je Hedin ani žiadna iná dílerská spoločnosť, ale priamo Mercedes Stuttgart. Bol to spôsob, ten príspevok sa mi zdal vzhľadom k tomu, že je veľmi, to prostredie profesionálne, sa mi to zdalo ako dobré miesto na zverejnenie. A tebe tak učaroval práve Mercedes, hej? Že z tých všetkých rôznych značiek? Tak mal som to šťastie, že celý život robím to, čo ma baví a v zásade to nosí peniaze, takže to je len taký vedľajší efekt toho, že človek má možnosť sa zabávať prácou. Hej, to je taký bonus, príjemný bonus. Tak môžu so mnou diskutovať rôzni fanúšikovia rôznych iných značiek, ale keď človek tú hĺbku toho Mercedesu zažije, tú technológiu, to všetko, tú filozofiu značky Mercedes, tak pochopí, že je to naozaj, že to nie je, že platím za nejakú hviezdu na kapote, ale za celý ten obsah, ktorý Mercedes poskytuje, od tej najlepšej starostlivosti o zákazníka, o najlepší pocit pasažiera v aute, o jeho bezpečie. Mercedes je taký 10 bojar. Máte 10 športov, 10 disciplín, ktoré sú nejakým spôsobom hodnotené a trúfam si povedať, že tu je Mercedes vo väčšine kritérií, ktoré človek hodnotí pri aute, je určite Mercedes na špičke. A toho stavia aj na tú pozíciu, nielen v luxusných, ale všeobecne v autách, kde je to za mňa určite najlepšie auto. A jazdíš snáď na Mercedesi, hej? A nebudem si robiť zle, že by som jazdil s čímkoľvek iným. To by bolo, čo? Julo, ešte poďme späť trochu k LinkedInu. Ešte mám nejakú tú otázku. Ty aj vnímaš, že ešte nejaké výhody toho, že si aktívny na LinkedIne, že čo vám to prináša
z nejakého aj biznisového pohľadu, že vidíš, že ľudia ťa oslovujú trebárs, lebo niečo? Tak v tých autách je to tak, že ľudia chcú mať informácie, ktoré vnímajú ako relevantné. A pre mňa je to vlastne možnosť vyjadriť tie názory, ktoré k tej problematike mám a ktoré môžu byť dôležité pre ľudí, aby pri rozhodovaní o aute sa rozhodli správne. Lebo my tými autami žijeme, takže máme veľa informácií, ktoré bežní ľudia nemajú. Taký všeobecný zažitý názor je, Mercedes je drahý. A pritom to, čo robíme, je takú osvetu tomu, že auto nie je o tom, čo za neho zaplatím. Lebo to je také veľmi triky. Ale že reálna hodnota vozidla je v tom, že čo za neho zaplatím, čo ma stojí jeho prevádzka a za koľko ho potom viem predať, keď ten život u mňa skončí. A tieto tri položky, zrátané, odrátané, hovoria, že koľko ma stálo auto na kilometr, na deň, na mesiac. A to sú tie veci napríklad. A to je vec, ktorú neviete dať do reklamy, ktorú viete len šerovať, buď cez zákazníkov, ktorí sú spokojní, alebo cez názor, ktorý si niekto prečíta. A to je napríklad moja rada, že človek môže lacným draho kúpiť. A môže kúpiť zdanlivo draho, bude si užívať ten komfort, tú pohodlie, keď sa niečo stane, tú bezpečnosť, tie služby, ten servis. A na konci ho to môže stať oveľa menej, ako to na začiatku vyzeralo. A to je treba rátať z takýchto pohľadov a nie len tým, že dostal som niekde zľavu a čo mi to prinieslo. Aj určite, áno. A mne sa páči, že aj to akoby opisuješ aj v niektorých príspevkoch na LinkedIn, že práve aj tieto porovnania a či už aj o operatívnom leasingu a rôzne otázky, ktoré možno akože bežní aj ľudia a podnikatelia aj riešia a majú tak stále v hlave, tak to sa mi páči, že tak rozoberáš aj vo svojich príspevkoch. A teda vidíš ale aj, že by ti niekto hovoril konkrétne aj, že idú k tebe, lebo páčilo sa im niečo na tom, ako si niečo napísal, povedal, alebo že ťa vnímajú práve aj z tejto platformy, alebo ľudia, ktorí možno k vám chcú prispracovať, lebo majú ťa nejak navnímaného? Určite áno, máme priamo, že sa niekto ozval, že na základe tých myšlienok by si chcel niečo vyskúšať, chcel by viac informácií. A máme aj predané vozidlá priamo na základe toho, že sa ľudia takto s nami spojili a následne prešlo stretnutie, vyskúšalo sa, dali sme ponuky a to rozhodnutie a myslím, že dnes sú spokojní. Super. V zásade je to o tom, že čím viac človek informácií má, tým sa vie kvalifikovanejšie rozhodnúť. A je dobre, keď si tie informácie zoberie aj z rôznych strán. Ale to, čo najviac funguje na konci, a to je to, na čo aj pozývame, aj v rámci tých príspevkov, prísť k nám, proste neveriť ničomu, čo všetci rozprávajú, ale urobiť si svoju vlastnú skúsenosť, spraviť vlastnú kalkuláciu, prísť na testovaciu jazdu. To je asi najviac, najjednoduchšie. Áno. Teraz mala som v hlave nejakú otázku, mi to aj vypadlo pri tomto celom. Ty mal si nejakú zábranu, ale že máš ísť na LinkedIn, alebo povedali ti, že bolo by dobre, aby si bol na LinkedIn alebo vôbec viditeľný na nejakej sociálnej sieti a bol nejaký taký prvý ostých, že to nie, že nejdem, že nechcem byť viditeľný? Myslím, že toto nie, pretože dávno som zrušil všetky ostatné sociálne siete. Takže na Facebooku a na Instagrame ťa nenájdeme. Tam ma nenájdeš, lebo sa mi zdá to scrollovanie tých obrazoviek a to, že kto mal ráno aký začiatok dňa a čo všetko urobil, nemyslím si, že to sú tie dáta, ktoré chcem vedieť a ktoré potrebujem sledovať. A hlavne nie v čase, keď každý sa hrá na niečo, čo nie je. A proste ukazuje veci, ktoré ani nie sú normálne, len z toho potom vzniká kopa porovnávania a psychických problémov u ľudí. Myslím si, že to smerovanie tých ostatných sociálnych sietí nie je v poriadku a nepáči sa mi a
A tiež sledujem, že momentálne sú rôzne pokusy to zakázať pre deti a myslím si, že to je jedna z najlepších vecí, čo môže sa stať. Áno, tiež by som bola za, až do nejakého veku by sa to stoplo, lebo tiež tu doma miestami riešime tieto sociálne siete, takže sú blokácie, časy, kedy kto čo môže a tak ďalej. Ako ja myslím, že to, že akým spôsobom dnes tie sociálne siete, hlavne deti vyzývajú porovnávať sa, je čistá katastrofa. A toto je presne to, čo na tom LinkedIne funguje úplne ináč. A že stále to beriem, samozrejme, že sa každý aj na tom LinkedIne chce pochváliť niečím a čo robí pre svojich ľudí a čo robí pre svojich zákazníkov, že aj tieto informácie, ktoré rôzni ľudia zverejňujú, sú systémovo riešené k tomu, aby sa človek rozhodol pre ich firmu, pre ich produkt alebo niečo, čo ponúkajú, ale sú oveľa viac relevantné ako tie z tých ostatných sietí. A teda, keby sa ťa iný nejaký podnikateľ alebo niekto známy na tvojom takom leveli alebo ktokoľvek už spýtal, že či by mali ísť na LinkedIn, tak by si odporúčal, že je to dobrý krok, že z tých všetkých platformiem? Myslím si, že táto platforma poskytuje priestor a potom už je len dôležité, aby človek mal ten obsah. Že aby mal čo povedať, aby tie dáta, ktoré chce svetu zdieľať, aby mu dávali zmysel aj tým ostatným. A aby v tom, čo komunikuje a propaguje, lebo vždy je to nejaká forma propagácie, alebo väčšinou, či už seba, alebo tej firmy, alebo produktu, ktorý zastupuje, tak aby to dávalo, čo komunikuje von, význam aj tým ostatným. Potom si myslím, že má šancu, aby to uspelo. Určite, hej, že ten hodnotný obsah je stále na LinkedIne to najdôležitejšie, tak dúfam, že to tak aj ostane. A ľudia budú pridávať nie také, áno, že facebookové veci, alebo že čo sa mi udialo ráno a podobne. Akože z času na čas nejaké odľahčenie je fajn, ale dúfam, že to ostane v tej biznisovej rovine. Určite áno. Hej. Julo, vy hovoríte v rámci vašej spoločnosti, alebo keď niekde komunikuje, že ste butiková firma, že čo to pre teba znamená, že butiková? Ja mám rada to slovičko, ja to tiež používam u nás. A dosť dlho sa toto u nás kreovalo, že ako chceme vlastne voči zákazníkom vystupovať a čo im chceme poskytnúť. A pre mňa vždy bolo dôležité dať zákazníkovi to najlepšie. A to najlepšie v našom prípade sme sa snažili vyjadriť tým slovom butiková firma. A to je, on to hovorí každý o sebe, ale proste tá naša snaha je mať najlepších ľudí, ktorí poskytujú služby, ktorí sa starajú o zákazníkov, poskytovať im ten najlepší pocit, ktorý môžu pri takomto druhu služby, kúpy, servisu získať a robiť a vymýšľať rôzne veci, ktoré keď tá interakcia nastane, keď ten zákazník, človek, záujemca k nám príde, aby odchádzal s tým najlepším pocitom, aby to, čo dostane, mu dávalo zmysel, aby mu to dávalo tú hodnotu, lebo v zásade neexistujú lacné a drahé veci. Existujú len tie, ktoré mi dávajú zmysel, alebo mi nedávajú zmysel. Keby to bolo, že len lacné veci dávajú zmysel, tak by všetci jazdili pravdepodobne ešte na Dejve alebo na malej Daci a tak to nefunguje. Proste predávame aj autá v hodnote 200, 300, 1000 eur, lebo to niekomu proste to, čo mu to dá za tie peniaze, mu to dáva zmysel. A ja ešte by som znova pripomenula, aby nám ľudia písali otázky, že môžete sa Jula pýtať. Na záver budeme mať priestor, takže kľudne do komentárov mi napíšte a ďakujeme všetkých, ktorí nás tu pozdravujete. Potom Julovi odkážem na záver. Jula, a teda koľko vás je teraz zamestnancov? Aká ste veľká Keď spoločnosť? som prišiel v roku 20, tak sme začali 35 ľudí a dnes je nás 85. Slušné číslo. Ešte stále relatívne malá firma. Ešte malá, no dobre. A sedíte vlastne na jednom mieste všetci tam na tej Panonskej, alebo ako ste rozmiestnení? Keď sme začali, tak vlastne to bola firma, ktorá mala niekde 1600 metrov podlahovej plochy.
mal som v pláne z toho nechať si to ako takú malú firmu. To sa nepodarilo. V zásade servis sme štvornásobili, predaj sme asi z 5 až 6 násobili. Pribudlo nás do toho počtu 85, plocha dnes je 4,5 tisíc metrov štvorcových, čiže vlastne skoro strojnásobená. A boli ste stále na tom mieste ako teraz? Tam to začalo Tam, celé. hej? Áno, tam existovala predtým prevádzka, ktorú mal motorkár. My sme to transformovali do samostatnej spoločnosti. Ja som si ju v roku 1920 kúpil od spoločnosti Motorkár a začal som podnikať sám. No, to je pekný progres, ináč 35 zamestnancov na cez 80 za takú krátku dobu. Keby to nejakým spôsobom aj reflektovalo nejakú podporu, či už samosprávy alebo štátu, že vznikajú pracovné miesta, bolo by to super. Toto bohužiaľ tak nefunguje, ale verím tomu, že máme minimálne 85 spokojných rodín a dávame vlastne priestor ľuďom sa rozvíjať a dobre žiť. A ako to máte, keď už hovoríš, že dávate ľuďom priestor sa rozvíjať, že sem tam mávame otázky ohľadom motivácie ľudí, že tým, že si zakladáte na dobré vzťahy v rámci firmy a tak celkovo, že ako podporuješ ľudí v rámci či už oddychu alebo tej tímovosti, že mávate nejaké také firemné aktivity, aby ste sa utužili, alebo čo je pre teba v rámci takýchto aktivít dôležité pre ľudí? Tak prvá dôležitá vec pre ľudí sú informácie. Aby boli vlastne zapojení do toho, čo sa vo firme deje, aby vedeli, kam sa firma smeruje, aby vedeli aj výsledky, ako sa darí v tej spoločnosti. Na to sa stretávame pravidelne, mesačne na takom fóre, kde každý aj môže proste vyjadriť to, čo mu chýba, to, čo by potreboval, aby tá jeho práca fungovala lepšie, alebo on sa cíti lepšie. A samozrejme, že sa snažíme na nejakej štvrťročnej báze urobiť aj nejaký taký menší team building raz, dvakrát za rok a sa snažíme stretnúť aj s rodinnými príslušníkmi a vytvoriť proste platformu na to, aby sme sa stretli všetci a aby aj rodina vedela, že kde ten otec, mama pracuje a aby nejakým spôsobom sa do toho diania zapojili. A ty si mal v úvode alebo na začiatku podnikania nejakú víziu, že kam chceš firmu dostať a že čo je tvojim snom? Že toto sa naplnilo v nejaké smerovanie? Tak to je tak, že ja ten mám v podstate od začiatku. Ja by som každému doprial Mercedes, lebo viem, aké to je dobré a bol by som hrozne rád, aby sa každému tak dobre darilo, aby mohol skončiť u nás. Že to je tvoj sen, hej? Že aby čo najviac ľudí malo. A to som dokonca navrhoval jednému politikovi do volebnej kampane, že aby dal, že tak budeme dobre vládnuť, že na Slovensku každý si bude môcť Mercedes dovoliť. To by bolo Neprešlo super, to. Neprešlo. Už som myslela, že povieš, že dneska sa rozdávajú v tomto online priestore, budeme rozdávať Mercedesy. Máme takú úžasnú vec, že my zatiaľ vieme stále tie naše auta predávať. Zatiaľ ich nepotrebujeme rozdávať, lebo to je dobré. Kúpiť si ho a stále vieme nájsť tie dôvody pre ľudí, že prečo sa to oplatí mať Mercedes. Dobre. No a keď sme ale pri vlastne nejakom predaji teraz, že ako to vnímaš tú situáciu teraz? Je stále dopyt po automobiloch alebo ako vnímaš teraz tú situáciu? Že je tam nejaký pokles alebo z toho takého finančného predajného hľadiska? No, za tých mojich 36 rokov kariéry si zažil čo? Som už prežil rôzne veci, čo sa stali na Slovensku a väčšinou fungovala taká formulka k tomu, že každý zázrak trvá 3 mesiace a potom sa začne normálne žiť a ľudia si zvyknú. A tu na to trvalo, k 1. januáru boli zavedené zmeny v DPH. U nás je 85-90% zákazníkov firemných. To znamená, že to ich priamo postihlo a kto vedel, si kúpil auto do konca roka 2025. Takže u nás vlastne vznikla taká diera, ktorá netrvala 3 mesiace, trvala možno 4,
a postupne sa to normalizuje, postupne si zvykáme na tieto veci a začínajú sa ľudia vrácať aj do showroomu a kupujú auta. My na príklade, minulý rok sme predali a mali sme veľmi úspešný rok, 400 nových osobných Mercedesov a teraz sme boli v júni schopní spraviť 50 nových objednávok. Čiže len v júni? Len v samotnom júni, čiže ako keby tá situácia sa normalizuje a samozrejme uvidíme, čo to spraví aj s pohľadom na tú celkovú ekonomickú situáciu. Teraz nás čaká, všetci hovoria, že úhorka v lete, tak to aj tak reálne funguje, veľa ľudí je mimo a to rozhodovanie si nechávajú potom na ten koniec roka. Čiže u nás je vždy silný september, október až december. Kde veľa vozidiel predávame, odovzdávame zákazníkom. Uvidíme, čo to spraví tento rok. Akože netrúfam si to ani úplne odhadnúť. Myslím si, že budeme už viacej zvyknutí na tie nové pravidlá a že jednoducho budeme žiť ďalej a že budú naši zákazníci si znova a znova kupovať ďalšie vozidlá. Čiže, že teraz si hovoril, že v jún ste mali dosť silný, tak áno, že to, čo som počúvala niekde, že niektorým predajňam, že ide to horšie tento rok a tak ďalej, tak áno, že... Bolo to podporené veľa aktivitami, ktoré sme urobili, že my robíme veci, ktoré sa snažíme tým ľuďom dať možnosť, aby vyskúšali si naše autá, čiže robíme rôzne ako raňajky z Hviezdov, je také tradičné podujatie, mali sme 300 ľudí, mali sme cez 300 predvádzacích jazd počas jedného dňa s nejakým sprievodným programom. Robili sme na showroome rôzne podujatia pre určité skupiny zákazníkov, kde sme prezentovali. Tá veľká sila, ktorú máme, je, že Mercedes má, doslova by som to nazval, že ohňostroj nových modelov, nových aut, faceliftov, ktoré nejakým spôsobom zlepšujú to doterajšie auto a robia z neho takú novú generáciu. Tam je vždy po 7 rokoch sa mení model, ale v tom medziobdobí po 4 rokoch, 3,5 roku prichádza k takému refreshu toho auta. Takže to je ten facelift, o ktorom hovorím. Čiže my máme naprogramované, že od septembra minulého roku počas 3 rokov nám príde 40 noviniek, nových modelov a faceliftov. A toto postupne dostávame na trh a sú to veci, ktoré dokážu vtiahnuť ľudí. Až toľko noviniek? Mercedes má cez 40 bežných modelov, čiže to je vlastne ten cyklus toho otočenia. A nastala taká situácia v Európe, že do minulého roku sa tlačila elektromobilita. Brutálnym spôsobom a doslova to poviem cez mŕtvoly. A tá technológia tam ešte nebola. Zároveň tam bolo hrozne veľa hejtrov, ktorí vlastne mnohí ani v živote nejazdili v elektrickom aute, ale komentovali to najnegatívnejšie, ako vedeli. A bol z toho taký malý disaster na trhu. A vlastne nám od septembra minulého roku modelom Mercedes CLA prišla technológia, ktorá dáva zmysel. A Mercedes úplne zmenil prístup a urobil to, že na jednej strane máme modely, ktoré sú elektrické, ktoré sú s dojazdom 700-800 kilometrov, nabíjanie je tam za 10 minút na 300-400 kilometrov, čiže pre tých, čo hovoria, no to nikam nedojde, tak za 10 minút sa dostanú 1000 kilometrov ďaleko a to by som chcel vidieť toho, kto 1000 kilometrov spraví len s 10-minútovou prestávkou. Je brutálne vybudovaný počet nabíjačiek, proste sú na rôznych miestach, čiže ten tlak sa začína točiť na ťah, lebo to vozenie v tom elektrickom aute je príjemné. Máte tam možnosť v podstate ísť s autom, ktoré je oveľa tichšie, oveľa pružnejšie. Tým, že sú baterky na spodku auta, tak to auto neskutočným spôsobom sedí na ceste a dáva taký ten dobrý pocit z jazdy. Tie ťažké baterky v tom aute pomaličky zľahčujú. Tým rýchlejším nabíjaním je tá cesta veľmi operatívna a to auto dáva pocit kvôli tej váhe, že je ako keby o 1 až 2 triedy komfortnejšie, luxusnejšie, ako je. Aj tá architektúra tých vozidiel umožňuje proste viac miesta na tom istom priestore.
Takže dnes sa to začalo preklápať, dokonca aj na našom Slovensku, ktoré väčšinou má taký iný prístup a oveľa neskôr k týmto novým veciam pristupuje, že už má význam si kúpiť to elektrické auto. A zároveň prinášame modely, ktoré v tej kategórii dízlového, benzínového motoru dávajú tú najnovšiu technológiu, ktorá existuje a už to nie je o tom, že musíš si zobrať elektrické auto a my ťa tlačíme, aby si to spravil, ale ty si vyber, čo je pre teba dobré a je to tvoje rozhodnutie ako zákazník a dostaneš aj v jednom, aj v druhom od Mercedesu to najlepšie, čo sa dá. A ty si fanúšikom elektrických aut? Nechýba ti tam ten zvuk? Ja som fanúšikom elektrických aut. Stalo sa to tak, že tak, jak sa to stane každému, kto to trošku vyskúša, 5 rokov jazdím elektrické auto. Dnes už ani vlastne mi nerobí dobre, keď si sadnem do benzínu alebo do dízlu. A nevadí mi zastaviť sa po ceste na kávu alebo dať si niekde obed a pri tom sa nabiť. Však konec koncov tých ciest dlhých, koľko človek v živote má, alebo počas takého roku. A užívam si všetky tie benefity toho elektrického auta. Idem v lete do vychladeného auta, v zime do vykúreného auta, lebo to je súčasť tých technológií. A pri takých dojazdoch už to naozaj ani nie je dôvod nebyť fanúšikom. Dobre. A v rámci predaja auta, keď k vám teda príde záujemca, tak vy riešite všetko kompletne aj od treba z financovania, poistenie, že máte všetko zaobstarané pre klienta, že nemusí nikam extra ešte chodiť? Toto je súčasť toho, čo si sa pýtala na tú butikovú službu. A pokiaľ sa človek rozhodne kúpiť auto, tak sa snažíme, aby nikam nemusel a všetko to vyriešil na tom jednom mieste za najkratší možný čas, aký jemu vyhovuje. Teda. Super, lebo niektorí ľudia rozhodujú sa dlho, hlavne keď je ten výber veľký, ale pokiaľ to rozhodnutie padne, tak či samotná kúpa, či financovanie, či poistenie, či registrácia vozidla, to všetko dostane u nás tak, ako keby... A vy riešite aj jazdené vozidlá tiež, áno, že aj vy kupujete, alebo táto sféra ako funguje, alebo aký to tvorí aj pomer nejako v rámci vašej firmy? No, keďže pre mnohých ľudí je to zbavenie sa toho auta, ktoré má doteraz kľúčové, alebo až potom si vie vlastne kúpiť ďalšie, tak tu poskytujeme tiež komplexnú starostlivosť a máme rôzne prístupy, kde nielen vykupujeme auta, ale aj umožňujeme možnosť získať nejaké prostriedky proti autu, ktoré začneme predávať, aby mohol začať jazdiť novým autom a zároveň, aby sme na to jeho auto dostali pre neho čo najviac peňazí z toho predaja. Čiže nie len, poviem, hlúpo vykúpime vozidlo, ale snažíme sa sofistikovanejšie hľadať spôsob, ako so zákazníkom nájdeme tu najlepšie umiestnenie a najlepšiu cenu pre neho na trhu. Hej. Ja znova by som len podotkla, že kľudne nám píšte otázky. Na záver budeme mať priestor. Julo vám ich rád zodpovie. Takže píšte. A ono sa nám tu zobrazí, ja to všetko uvidím. Julo, a typ zákazníka sa ako mení za tých posledných, ja neviem, že či je 30 rokov, alebo celú tú dobu, ako si v biznise, že na čom tak najviac ľuďom záleží? Toto je dobrá otázka. V princípe, keď sme začali, tak si všetci ťukali na čelo, že na Slovensku Mercedes to si nikto nikdy poriadne nekúpi, to nepôjde vôbec. A teda mali sme obrovské šťastie, že sme mali produkt, ktorý bol takým snom. Že, poviem príklad, keď sa niekto ženil, alebo sa teda dvaja brali, tak bol sen na svadbu sa doviesť na bielom Mercedese. Keď niekto chcel povedať, že niečo je naozaj dobré, tak povedal, to je Mercedes medzi. To sme mali tak zažité. Takže naši zákazníci boli na začiatku rôzni. Boli to ľudia, ktorí sa dostali možno rýchlo k peniazom v tej dobe, ktorá tu bola v 90. rokoch, ktorí si viac alebo menej vážili tie svoje peniaze a postupne sa to preklápalo. Tí kouboji 90. rokov pomaly zmizli
A dnes naši zákazníci sú naozaj takí, ktorí si vážia svoje peniaze a chcú ich investovať do niečoho hodnotného a do niečoho, čo im dáva zmysel. A sú to podnikatelia, sú to firmy, ktoré uspeli za veľa rokov podnikania na Slovensku a majiteľ alebo možno aj management sa chce odmeniť. A to platí teda pre osobné autá. Máme veľa prípadov, kde to auto je povedzme aj súčasťou odmeňovania pre aj nižší manažment, pretože keď to zase zoberiem cez tie náklady životného cyklu, tak dokážeme spraviť konštrukcie, pri ktorých sa jazdí Mercedes, ale platba je možno o pár eur vyššia, ako by mal človek platiť za hociaké auto nižšej strednej triedy alebo strednej triedy strednej značky. A vtedy tiež vlastne benefitujú z toho, že je to pre nich ako keby aj odmena pre človeka, ktorý pracuje pre tú firmu. To je veľa prípadov, kedy takto riešime hlavne menšie flotily zákazníkov. To by sa mi páčilo, že by to bola odmena od Na Slovensku šéfa. je to tak, že my vlastne máme relatívne malé platy, ale služobné auto patrí medzi benefity, ktoré firmy ľuďom poskytujú. Tak jak je povedzme, ja neviem, nejaký dobrý počítač, dobrý telefón, možno nejaké ďalšie benefity, dovolenky, tak aj to auto, a keď si tam zoberieš, že koľko máš, keby si zvýšila niekomu plat o 50 alebo 100 eur, čo to vlastne spraví v čistom, že kde je tá super hrubá mzda, že je to trojnásobok, tak ešte aj pri tých DPH-čkách a pri tom, čo sa teraz deje, sa oplatí možno odmeniť zamestnanca tým, že dostane o kúsoček lepšie auto a rozdiel je možno 50-100 eur. Áno. A Julo, tvoj štýl riadenia v tej dobe 90 rokov a teraz je niečo iné? Že si sa nejako niečo iné priučil alebo inak sa ti páči, že zrazu nejaká komunikácia s ľuďmi alebo s tímom? Tak asi som sa vždy snažil byť príkladom. A cez príklad som sa snažil viesť ľudí k tomu, aby ma nasledovali. A samozrejme s rastúcim počtom ľudí to nebolo úplne vždy funkčný model, ale myslím si, že to líderstvo a tie zásady, ktoré súvisia s líderstvom, sú mi oveľa bližšie ako niekoho sledovať, kontrolovať a prenasledovať na každom jednom jobe alebo na každej jednej práci. Myslím si, že sa snažím dať svojim ľuďom priestor, aby sa realizovali, aby boli vzdelaní, aby dostali dáta, ktoré sú relevantné pre nich a pre ich rozhodovanie a pre ich prácu, a na základe toho, aby dávali to najlepšie zo seba, čo vedia. A ten rozdiel práce, keď si tak porovnáš, že voľakedy a teraz, že keď si pracoval, teda mal si pod sebou x firiem, a teraz ako keby možno menší tím, hej, že síce aj to je pre mňa že veľa, ale menší tím, to ako vnímaš tento rozdiel? Tak pri tej práci predtým to bolo o tom, že mal som na starosti skoro 25 firiem. Každá firma mala svojho vedúceho pracovníka, riaditeľa, a tam bolo motivovať týchto ľudí k tomu, aby v tom vedení boli tým najlepším vzorom pre svojich ľudí. To bolo niečo, čo som proste sa snažil s nimi realizovať, a tiež to bolo o vzdelávaní, tiež to bolo o výbere vhodných ľudí. Dnes je to také oveľa osobnejšie, pretože pribudla tam navyše taká tá ekonomická zodpovednosť, že je to síce oveľa menej ľudí, ale každý jeden malý proces má zmysel a má nejaký dôvod, prečo tam je, a je dôležité, aby veci proste nevyprchali. Aby keď sa zavedú, lebo dávajú nejaký zmysel, aby sa na ne za mesiac, za dva nezabudlo, a aby sa ďalej tá firma posúvala smerom dopredu všetkým, čo robí, lebo tá doba je momentálne hrozne rýchla
tie nové technológie, čo prichádzajú, umelá inteligencia nás brutálnym spôsobom ovplyvňujú a myslím si, že ešte ani netušíme, ako veľmi nás budú ovplyvňovať. A v tom si nájsť ten svoj priestor, aby sme boli konkurencieschopní, aby sme ten dobrý pocit nechávali, bude veľmi náročné. A k tomu vediem ľudí, aby sa tu snažili orientovať, aby brali na seba zodpovednosť, aby nielen požívali benefity, ale zároveň boli tí, ktorí ovplyvňujú, ako sa kto u nás cíti. A riešite aj vy vo svojej firme, teda keď si spomenul umelú inteligenciu, že zavádzate niekde do systémov alebo niečo v rámci zjednodušenia procesu? Viac menej úspešne. Snažili sme sa niečo spraviť povedzme, s call centrom, aby tá rýchlosť toho, ako je človek vybavený, vyriešený, aby bola čo najväčšia, že sme chceli pomôcť aj s umelou inteligenciou tomu a s nejakou virtuálnou asistentkou. Ale to sme zistili, že v tom našom segmente sa to úplne nehodí. Že ľudia chcú hovoriť s ľuďmi. Že to cítiť asi. Áno, ľudia chcú hovoriť s ľuďmi a verím tomu, že tým, že zastupujeme ten luxusný segment na trhu, tak ten ľudský kontakt tu zostane naozaj ten najdôležitejší. Ale samozrejme, že je skupina ľudí aj v našom segmente, ktorí, povedzme, preferujú rýchlosť pred tým kontaktom, čiže pre nich potrebujeme riešenie alternatívu. A bolo nejaké rozhodnutie za tých celých 35 rokov také, že najťažšie, na čo si spomínaš, že to ti dalo zabrať v rámci biznisu? To je dobrá otázka. No to rozhodnutie odísť z dobrého miestečka v rodinnej firme, ktorá sa pomaly menila na korporát a sa postaviť sám za seba do MB Panonskej a byť zodpovedný každý mesiac za to, že na účet kolegom odídu výplaty a že to proste celé dokopeme tak, že to bude fungovať, aby tí ľudia sa vedeli spoľahnúť, aby vedeli, že majú budúcnosť. A toto rozhodnutie toho prechodu bolo, myslím si, že jedno z takých ťažších rozhodnutí v mojom živote. To viem si predstaviť, že to muselo byť náročné. Sice nemám takú spoločnosť ako ty, že zatiaľ, ale tiež odísť z korporátu bolo pre mňa jedno z najťažších rozhodnutí v živote. To som zvažovala rok, to bolo celkom akože náročné obdobie, ale stojí to za všetky drobné plne. Mne tomu rozhodnutiu pomohlo vtedy to, že ja som bol naučený pracovať pre rodinu. A tá rodina založila podnikanie, prvý Mercedes na Slovensku v roku 1927, rodina Wiesenthal, potom po druhej svetovej vojne, že sa stiahli len do Rakúska, ale my sme od toho roku 89 vlastne žili a fungovali a pracovali pre rodinu. A v nejakom okamihu už to nebola rodina, už to bola dozorná rada, už sa to tak skorporátnievalo. A to pre mňa bolo, celý život som robil niečo, čo ma bavilo a napriek tomu, že my sme tú dôveru mali, ja už som v tom korporátnejšom priestore nechcel existovať. Čiže o toto bolo to moje rozhodnutie odísť a starať sa o svoju firmu jednoduchšie. Hej, úplne chápem. Julo, máme už len zo pár minút do konca a ja by som len aspoň, máme tu nejakú otázku, ale by som aj ukázala, to teraz vidia diváci, ty nie. Pozdravuje ťa pán Žurek, že pozdravuje, veľa sa od teba naučil. Potom je tu Ingrid Janečková, že pozdravuje ťa, aj mňa. Ingrid, zdravíme ťa, ak si ešte tu s nami. Máme jednu otázočku. A Lucia sa pýta, že pán Šabo, počas kariéry ste prešli od budovania značky MB na Slovensku až po založenie vlastnej spoločnosti. Akú jednu radu by ste dali ľuďom, ktorí sú úspešní vo svojej korporátnej kariére, no zvažujú, či sa vydať na vlastnú podnikateľskú cestu? Myslím si, že asi najviac je, že si treba veriť. A mať v prípade, že o niečom snívate, tak si ten sen proste treba splniť, lebo ak niečo veľmi chcete, tak sa celý svet spojí v tom, aby vám v tom pomohol. To bola taká veta od Andreja Glaca a myslím si, že to funguje naozaj brutálnym spôsobom.
Môžem potvrdiť aj ja, že keď si človek ide za svojím, tak to zrazu odhodí to staré a už to nejako sa zrazu kročík po kročiku a sa to vylepšuje a ide to ďalej. A z mojej skúsenosti, lebo však stretli sme zákazníkov za tú históriu rôznych a môžem povedať, že ten, kto bol o svojej veci, o svojom produkte, o svojej službe presvedčený, robil to s láskou, tak za to obdobie všetci tí ľudia vybudovali vynikajúce značky, vynikajúce firmy. Bolo to len o tom, že možno to na začiatku bolo niekde v nekomforte, možno niekde to bolo, že asi aj strádali veľakrát, že to proste náprvu nefungovalo, ale pokiaľ človek vydrží, pokiaľ je vytrvalý, pokiaľ ho to baví, čo robí a toto dáva vedieť aj tým ostatným, že ho to baví a dáva to navonok, tak to je odsúdené na úspech. To je odsúdené na úspech, presne. A ešte tu máme jeden taký pozdrav od Jančiho Hubku. Janči je teda generál manažer z Legrandu, neviem, či sa poznáte osobne, ale píšeš zaujímavý rozhovor, verím, že bude šanca sa niekedy stretnúť osobne. Aha, takže ste sa ešte nevideli. A zdá sa, že viacero pohľadov máme podobných, pozdravuje. Ďakujem. Takže som rada, že sa rozhovor páčil. My máme už teda čas u konca. Julo, je nejaká jedna veta alebo niečo, čo by si chcel povedať na záver? Čokoľvek z akejkoľvek oblasti, nemusí to byť LinkedIn, niečo biznisové, niečo, čo by si chcel povedať a nejakú takú pikošku alebo nejaké hodnotné niečo na záver. Ja myslím, že v akejkoľvek situácii je treba rozmýšľať pozitívne a hľadať v živote výhovorky alebo veci, že prečo niečo nejde, je väčšinou rovnako namáhavé, ako hľadať riešenia, ako sa to dá. A verím tomu, že aj ja, aj celý môj tím vlastne udržíme takú tú pozitívnu náladu a aj vám urobíme dobrú náladu, keď nám prídete. Takže pokiaľ sa cítite, že budete sa rozhodovať pre čokoľvek v oblasti automobilizmu alebo mobility, tak sme k dispozícii a skúsime vám spraviť dobrú náladu možno novým Mercedesom. No super, prídeme všetci, Julo. Dobre, ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor aj všetkým, ktorí ste nás počúvali. Kto ste nestihali, bude to na YouTube a pekný deň vám všetkým prajem. Julo, ďakujem krásne. Ďakujem pekne.